Gabi. Luboš prtní, Gabi. Luboš prtní. Čo ti jebe, aký smrad? Fuj. Počkaj, pozri sa na... Poď prdni ešte jednu. Pozri sa. Toto sú paparáci. Nerobte, to neznašam, keď ma niekto otrave pri... Tomu... Koľko ty si to zajebal do tenisky. Nezajímam. Vyjebanej. Hej, bacha! Pozri sa sem, pozri Jano, sa. nehej ma. Toto je odkaz. Odkaz pre Hejterov. pre hejterov. Nenávidených. Nahral si, že potrebuješ srať, ty kokot. Teraz vám to odkazuje Gavo. Chlapci, keď budete potrebovať srať, tak sa vyserte všade, ty kokot. Počúvajte to. Ľudová múdrosť, ty kokot. Zožetný papier. A kde asi? Ty si ma zajebal Petrové? Toto je pre... Vieš čo, chalani to robili tak, že si trenkami vytrali riť a nehali ich tak. To vážne? Aha. Utri Tak si to asi prdel. spravím, počkaj. Môžem. A to sú elastické, to čo je? Skúsi to, Dobre, môžete to vypnúť? Už Á. to vypínam, Jak ale... sa mám utreť? Však normálne. Ja, u mne tam asi nečo. Hej, inak Jak Kubo, sa to vypína? Kubo, hen tam je celkom pekný kartón. Ale, Kúkni. jak tam mám kúknuť? Však sa otoč, ne? Hej, ty ma neotoč. Vypol som ťa, teraz sa idem fotiť. Ja, toto bolo brutálne. Kokot, ja to mám čierne. Ty čo, môj za mobil? Xperiu vyjebanú, počkaj ešte. No do Kokot piče. Xperie sú fajn. Jano. Smrad tu je, píči. Ja už bolia nohy, chodte, chceš utreť. Tak sa utieraj. Nejdem, neuvidíš. Píče, ešte nás tu... Kokos pes. Nejaký hlodavec nás tu zežere. Utri sa rýchlo do piče. Dobre, chodte hentam. Ja sa nebudem pred vami utierať. Gabi, Prečo ale ne? To je maximálne nechutné. To bol jaký šprd hento, ty kokot. Gabi, ešte sa pozri do kamery. Ja by som nedokázal sa tu takto vysel, lebo by som Dobre, sa bál. no vypni to. Ešte mi zakývaj. Zdravím vás. Zdravím Toto je vás, Galo. part 3. Under the bridge bolo na severe a toto je... Fuj, ty smrad, vypni to prosím. Toto sú